Dobre, ale ty si videl, že máš. Ne. Áno, viem. Určite. No, tak. No. Môžem, Igor? Takže zišlo sa tu dneska veľa ľudí, aby sme protestovali proti tej svojvôli dnešnej vlády, ktorá vlastne tu vyhlásila núdzový stav a obmedzila nám vlastne demokratické práva a slobody. Ale čo sa stalo? Prišli policajti, prišli právnici a povedali, že nemôžeme tu mať dneska zhromaždenie. Lebo je núdzový stav. A ak sa odvážime tu hovoriť k zhromaždeným ľuďom na tomto zhromaždení, že dostaneme 15 rokov väzenia. Pre Boha. Fuj, hanba. Preto... Prosím vás, aký je problém zobrať mikrofón? A Globsek môže byť? Nemáme mikrofóny, lebo nám ich zobrali. Takže my tu teraz improvizujeme. A Globsek preto môže byť? My tu teraz improvizujeme. A správne povedala tuto jedna pani. Ďakujem, že ste nemenoval. Moja jedna pacientka povedala, že Globsek, čo nemá nič spoločné so Slovenskou republikou, kde sa nič nerieši, tak jednoducho tam bude 1000 ľudí a tí 15 rokov na tvrdo nedostanú. No, však to je dobré. Rozkradli celý štát a ich nezavreli. Ja vám poviem, čo som si tu pripravil. V tejto situácii si treba uvedomiť, že tu máme falošné štatistiky. Ja ako lekár, ako všeobecný lekár vám teraz hovorím tieto odborné fakty. Máme tu dnes falošné štatistiky, v ktorých namiesto chorých sú uvedení pozitívne testovaní. Vyterový test, ktorý zisťuje úlomky vírusu, a iba v malom percente aj živý vírus. A iba živý vírus vie vyvolať ochorenie, nie jeho odlámané nožičky či ručičky. Preto podľa názorov vedcov z Harvardu je viac ako 90% týchto testov falošne pozitívnych. To znamená, že 90% testovaných nemá živý vírus, ale iba jeho fragmenty a tak nie sú ani chorí a ani nemôžu ochorenie šíriť. Takže máme tu epidémiu alebo pandémiu? Nie, nemáme. Nemáme veru. To je aká pandémia, kde štát musí klamať a viac ako 10-násobne falošnými testami zveličovať situáciu a strašiť ľudí? O čo sa tu hrá? Takže trošku matematiky. Keď hlásia v médiách, že je 500 pozitívne testovaných, to znamená, že je 50 chorých. A keď hlásia ako dnes, že je 800 pozitívne testovaných, tak je 80 chorých. Aké boli čísla za minulý týždeň? Aj tie falošné, aj tie skutočné. Určite, nie len kto je epidemiológ, tak si určite pamätá, že epidémia sa vždy vyhlasovala, keď sa prekročil epidemický prah 1600 až 1800 hlásených nových prípadov chorých na 100 000 obyvateľov za týždeň. Dnes tu máme hlásených 3569 pozitívne testovaných, nie chorých, na celkový počet 5,5 milióna obyvateľov za týždeň a to predstavuje incidenciu 65 pozitívne testovaných a incidenciu chorých iba 6,5. To znamená, že do epidémie dnes chýba ešte 1593,5 pacienta. To je aká epidémia? A na tieto falošné testy vyhadzujú naše spoločné peniaze.
aby mohli zostavovať falošné štatistiky a strašiť ľudí. Počas tejto tzv. Pandémie takto vyhodili už viac ako 30 miliónov eur. Kto to zastaví? My to zastavíme. Ku klinike, k tomu, ako vyzerá vlastne situácia s pacientami COVID, to je tých 10% z tých pozitívne testovaných, tak títo, ja som praktický lekár, tak to dobre viem, títo majú nádchu a suchý kašel a sú teda chorí a sú infekční 10 dní, musia byť na penke 10 dní. Potom u nich dochádza k spontánnej úzdrave. A čo ich vlastne vylieči? Lieky ani vakcíny to nie sú. Toto je najlepší dôkaz o tom, že náš vlastný imunitný systém sa dokáže vysporiadať aj s touto virózou aj celkom sám. A po prekonaní tohto ochorenia získavame dlhodobú imunitu. Ochorením sú ohrození starí a chronicky chorí pacienti. Ale na čo obmedzovať zdravé deti týraním rúškami, keď deti podľa štatistík nie sú vôbec postihnuté? Teraz by som chcel povedať trošku k tomu, aké opatrenia by boli rozumné, ako by vlastne sme mali reagovať na túto situáciu. Podľa toho, že na Slovensku je v skutočnosti výskyt ochorenia COVID veľmi nízky, dokonca menej ako 10-krát nižší, než uvádzajú oficiálne štatistiky, plošné protiepidemické opatrenia, nosenie rúšok, núdzový stav nemajú zmysel. Zmysel majú opatrenia zamerané na ochranu rizikových skupín, teda na starých ľudí a ľudí s chronickými ochoreniami. Už dávno mali byť títo rizikoví ľudia zaradení do systému špeciálnej ochrany. Už dávno všetci rizikoví ľudia mohli byť chránení aj tak, že by im štát zabezpečil respirátory s takmer 100% ochranou pred nákazou. A tie s ventilčekom, lebo cez tie sa oveľa lepšie dýcha a nevyčerpávajú starých oslabených ľudí. Ale štát tieto tieto respirátory pre starých oslabených ľudí radšej zakázal distribuovať. Ďalšia dôležitá vec. Už dávno mali byť zabezpečené vitaminové balíčky pre rodiny s deťmi a hlavne pre starých a chronických chorých, ktoré mali byť pre nich zadarmo distribuované. Na prevenciu ochorenia COVID potrebujeme denné dávky vitamínov D3, čiže treba si uvedomiť, že až 2000 jednotiek D3, 500 až 1000 mg C a zinku 10 až 20 mg. Už dávno štát mohol zabezpečiť prostredníctvom slovenských výrobcov pre ľudí jednu tabletku obsahujúcu všetky potrebné vitamíny. K dnešnému dňu sme vyhodili už viac ako 30 miliónov eur na zbytočné testovanie. Predsa za tieto peniaze sme mohli zabezpečiť tie respirátory pre oslabených a vitamíny na posilnenie imunity každému. Čiže nie plošné nosenie rúšok, ktoré komplexne poškodzuje zdravie, komunikáciu aj ľudské emócie. Berú nám našu ľudskú tvár a chuť do života. Nie tejto vláde, nie šíreniu strachu. Strach môže donútiť ľudí, aby prijali čokoľvek, akékoľvek porušovanie ich ľudských práv. To je propaganda fašizmu. Nie strach, nie fašizmus. Sloboda, postavme sa proti neprávostiam za celý náš ľudský rod. Sloboda a sláva, sloboda a sláva, sloboda a sláva. Ďakujem. Takže tu máme ďalšiu rečníčku, ktorú dobre poznáte.
Priatelia, ďakujem, že ste tu prišli. Všetkým ďakujeme. Poprosím o odstupy, aby nás nepozatvárali. Už je to začíne. Nemôžu za zrušený zavrieť. Tak sa spočítajte, či nás je 50. To nás je viac. Ja viem, že nás je viac. Prišla som sem hlavne pretože sa nesmieme vzdať. V najbližšej budúcnosti nám pravdepodobne zakážu všetky zhromaždenia a protesty. Keď sa budeme báť, tak to nikdy Áno, nevrhneme. preto vám hovorím, ak nebude cesta, aby sme protestovali, existujú aj iné formy, aby sme sa ozývali. Nie je jedinou cestou iba protestné zhromaždenie. Myslíte na to, aby sme pripravili konečne definitívne štrajk, generálny štrajk, v ktorom všetci občania, na ktorých závisí infraštruktúra, odbory, celý národ, aby sa spojil, pokiaľ Matovič neprestane páchať genocídu na slovenskom národe a pokiaľ neodstúpi, len nám nestačí iba, aby odstúpil, aby ho nevystriedali podobné sladké úspevy, ktoré sú už dávno pripravené, úspevy s jamkami na lícach. Že tu máme teror, diktatúru, zákaz zhromaždení. A ide a pripravuje na obyvateľov cez Európsku komisiu, ktorá hovorí o prerozdeľovaní migrantov. Ešte stále neprestala. Na Blízkom východe zúria koje a v pozadí dohráva aj výmena obyvateľov. Nezabudnite, Matovič sám povedal, že sme vo vojne. Áno, sme proti vlastnému národu. A teraz sa pýtam, ak je Matovič taký demokratický líder, ako to o sebe hovorí, prečo nedá národu vybrať, aby sme národu v referende Áno. Preto, priatelia, máme už len jednu možnosť. Aby sme sa všetci, a nie len Slováci, všetci spojili, zjednocovali a nepozerali na strany, skupiny ľudí. Len v jednote a v sile sa môžeme spojiť a sa s priateľmi. Objímajte sa, starajte sa o našich starých ľudí, starajte sa o deti, ale nikdy sa nedajte zlomiť, aby ste kontakty, priateľstvá a svoje vlastné komunity. Ďakujem. Milí Slováci, Slovenky, môžem vám povedať, pred 30 rokmi, keď som svojou aparatúrou, ktorú som mal v republike najlepšiu, ozvučoval tzv. Verejnosť proti násiliu a Budaj tam rozprával o tom, som jediný vlastník všetkých tých zariadení, ktoré... Nerušte ma, prosím vás. A keby ste počuli na tých nahrávkach, čo dnes mi pán minister tedy rozprával, ako verejnosť proti násiliu a nikomu sa nič tedy nestalo a my tu nemôžeme ani meeting urobiť, pretože už vraj nás budú mlátiť, zatvárať a dávať nám pokuty. Ja som zhrozený.
keď som počul tedy Budaja tie podvody rozprávať, že dneska ho máme za ministra, to je niečo hrozné, tak som začal robiť mítingy na námestí SMP. Odtedy nikdy nebolo 100 000 ľudí na námestí, keď som ich tam mal ja. Ale pozerám sa na vás, kde sú tí mladí ľudia, okolo 20, tak nízke percento tu je. Chodili len za Kuciaka demonštrovať. Ja práve, no vy máte 20, treba. Ja mám 38 No pardon, ale tá druhá, čo máva. A preto vás prosím, ja už neviem, Pána Boha mám prosiť. Tí mladí, spamätajte sa, ja mám 70 a uvedomte si, že toto všetko sú len bábky pre tých, ktorí chcú mať túto nádhernú vlast, ktorá má vodu, energie, všetko. Uvedomte si, nemáme tu zemetrasenia, nemáme tu orkány, nič. A my tu bojujeme, ktorí máme už veľa rokov a bránime našu vlast, ktorú nám tieto bábky idú zapredať. Preto, prosím vás, mám na to doklady, v 91. ma chceli zabiť, rozbili nám dom, mlátili ženu, zašívali do 3. do rána 8 štichov, čo ma zbili a nebál som sa v 92. znovu mať 100 000 ľudí na námestí. Preto vás prosím, ja neuznávam túto diktatúru a tyraniu a verím, že všetci budú raz vo väzení za to, čo robia, ako sa volám. A keď ma budú chcieť zabiť, tak aspoň budem vedieť, že som robil niečo pre tento národ, kde zločinci, ktorí vládnu teraz, sú obyčajní chudáci, ktorí za peniaze, za kariéru sú ochotní zapredať jednu z najkrajších vlastí, akú vôbec svet má. Pretože my máme, keď som bol malý chlapec v škole, mi učiteľka hovorila, v 21. storočí bude voda najvzácnejšia surovina. Všetky vody, ktoré tu máme, všetky sú na Slovensku a idú preč. My pijeme čistú vodu. A nebudem hovoriť o tom, koľko tu máme vysoko kvalitných nerastných surovín a potom. A práve preto prosím vás, ženy, matky, presvedčte tých mladých ľudí, aby neboli otroci vo vlastnej vlasti. Síce už vysoké percento vyhnali do zahraničia, kde rodia deti s cudzincami, ale ja chcem, aby tu na našom národe bolo niečo, s čím chce tento národ a budúce generácie so srdcom žiť, s vlastou, kde sa narodili. A práve preto verím, že už ozaj, keď aj tá Panna Mária máme najviac zjavení na celom svete, na území, tak ozaj aj ju prosím, aby niečo urobila a aby už nech je nejaké zjavenie, aby sa v našom národe spamätali predovšetkým mladá generácia. Pretože keď budú gendery alebo kto štrajkovať, tak ich tam bude 10 000. Kde sú teraz? A plus štát na to dáva peniaze. Ja sa pýtam, je nemožné, aby sme ďalej takto žili. A práve preto vás všetkých prosím, snažte sa ovplyvniť tých mladých ľudí, aby sme sa tu stretli vo veľkom množstve a teším sa na to, že ľudia, ktorí majú zdravý rozum, všetci tí, no síce až na tých eštebákov, ktorí sú stále nasadení na nás, verím, jedno viem, mám 70, keď ma zabijú aj zajtra, už mi je to jedno, ale svoje srdce budem mať vždycky pre náš národ a pre tento krásny našu vlast. Ďakujem vám. Bol som tu 15. septembra na 7 Bolesnú. Dostal som od pána Marčeka 3 minúty. Tak teraz nebudem mať 3 minúty, teraz budem trošku dlhšie. A slobodne. Prinášam mimoriadne správy z Ríma. Ak poznáte to meno, arcibiskup Vigano vydal výzvu ku svetu a ku cirkvi, ku celému svetu a ja tú výzvu teraz prečítam. V tejto dobe veľkej krízy považujeme my, pastieri katolíckej cirkvi, na základe nášho mandátu
za svoju svätú povinnosť vyzvať našich bratov, biskupov, kňazov, reholníkov, Boží ľud, ako aj všetkých ľudí dobrej vôle. Po túto výzvu sa tiež podpísali intelektuáli, lekári, právnici, novinári a odborníci, ktorí s jej obsahom súhlasia, a svoj podpis môžu pridať aj tí, ktorí sa s jej obsahom tiež stotožňujú. Fakty preukázali, že pod zámienkou epidémie COVID-19 boli v mnohých prípadoch porušené neodňateľné práva občanov a ich základné slobody, vrátane výkonu slobody náboženského vyznania, prejavu a pohybu, ktoré boli neprimerane a neoprávnené obmedzené. Verejné zdravie sa nemôže a nesmie stať alibi na porušovanie práv miliónov ľudí na celom svete, nehovoriac o zbavení povinnosti štátnych autorít postupovať múdro pre spoločné dobro. To obzvlášť platí vtedy, ak sa z viacerých strán objavujú rastúce pochybnosti o skutočnej nákazlivosti, nebezpečenstve a odolnosti vírusu. Mnohé osobnosti zo sveta vedy a medicíny potvrdzujú, že mediálna panika ohľadom COVID-19 sa javí byť absolútne neopodstatnenou. Akurát, že v našich mass-médiách sa nedostanú. Nedostanú sa. Na základe oficiálnych údajov o epidémii a následnou mortalitou máme dôvod domnievať sa, že tu pôsobia síly, ktorých záujmom je medzi svetovou populáciou vyvolať paniku, a to s jedným cieľom. 15. septembra som vám hovoril, že nemajte strach, nebojte sa, lebo strach je od zlého. S jediným cieľom zaviesť nepriateľné formy obmedzovania slobôd, kontroly ľudí a sledovania ich pohybu. Zavedenie týchto opatrení je znepokojivou predohrou k realizácii svetovej vlády bez akejkoľvek kontroly. Tiež sme presvedčení o tom, že v niektorých situáciách opatrenia, ktoré boli prijaté na zabránenie šírenia vírusu, vrátane zatvorenia obchodov a podnikov, urýchlili krízu, ktorá zničila celé odvetvia hospodárstva, čo podporuje zásah cudzích mocností a má vážne spoločenské a politické dôsledky. Politici s vládnou zodpovednosťou musia zastaviť tieto formy sociálneho inžinierstva prijatím opatrení na ochranu svojich občanov, ktorých zastupujú a v záujme ktorých majú vážnu povinnosť konať. Nebudem hovoriť o slovenskej reštaurácii tuto na Víťzoslavovom námestí, že mi hovorú, že to zavrie. Musím to zatvoriť a ľudí prepustiť, lebo je to prázdne. To je všade, vo všetkých odvetviach. Podobne by mali pomôcť štátni zástupcovia rodinám, ktoré sú základnými bunkami spoločnosti tým, že nebudú neprimerane pokutovať slabých a starých a nútiť ich do bolestivého odlúčenia od svojich blízkych. Kriminalizácia osobných a spoločenských vzťahov sa musí rovnako považovať za nepriateľnú súčasť plánu tých, ktorí obhajujú izoláciu jednotlivcov so zámerom, aby mohli s nimi ľahšie manipulovať a ovládať ich. Takže stretávajte sa. Prosíme a rozprávajte toto všade, lebo Bratislava je strašná. Keď som bol v Bory Mall, alebo v Policity, alebo v McDonalde, tuto oproti Manderle, tak pani dojedla hamburger a hneď si dala rúšku a žula pod rúškou. No to sú otroci. Náhubok je znakom otrokárskej ríši, otroctva v Rímskej ríši. Prosíme vedeckú komunitu, aby bola ostražitá, aby lieky proti COVID-19 ponúkala čestne pre spoločné dobro. Je potrebné vyvinúť maximálne úsilie, aby sa zabezpečilo,
že pochybné obchodné záujmy nebudú ovplyvňovať rozhodovanie vedúcich predstaviteľov vlád a medzinárodných orgánov. Viete, že Donald Trump prestal financovať Svetovú zdravotnú organizáciu. A keď som počul Gabriel Jesus, šéf Svetovej zdravotníckej organizácie, a keď som ho videl, Gabriel Jesus, hneď som vedel, že je z Eritreji. Tak som si zisťoval, no žiaden lekár to nie je, žiaden odborník. Nie je rozumné penalizovať za lieky, ktoré sa ukázali byť účinné a často lacné, len preto, že si niekto želá uprednostniť lieky alebo vakcíny, ktoré sú menej účinné, ale za to zaručujú farmaceutickým firmám oveľa väčšie zisky a zvyšujú výdavky na verejné zdravie. Tiež ako pastieri nesmieme zabúdať na to, že pre katolíkov je morálne nepriateľné vyvíjať alebo používať vakcíny vyrobené z materiálu potratených plodov. Prosíme tiež vládnych predstaviteľov, aby zaručili, že sa dôsledne budú vyhýbať uplatneniu foriem kontroly nad populáciou, či už prostredníctvom sledovacích systémov alebo akékoľvek formy zisťovania polohy. To je proti ľudským právam. Boj proti COVID-19, nech by bol akýkoľvek vážny, nesmie byť zámienkou na podporu skrytých úmyslov nadnárodných orgánov, ktoré majú v tomto pláne veľmi silné obchodné a politické záujmy. Toto je vážna vec, toto nie je problém nás, Slovenska, to je celosvetový problém. My máme dočinenia s neviditeľným nepriateľom. 15. septembra som povedal, musíme sa zjednotiť, dobro, pravda, krása. To je Boh. Pre neveriaceho je to dobro, pravda, krása, pre mňa je to Boh. Musíme sa zjednotiť na duchovnej úrovni a potom nájdeme riešenia. Občanov, ktorí si neželajú používať vakcíny, nechať sledovať, s kým boli, alebo akýmkoľvek iný podobný nástroj, musí byť... S kým boli, alebo akýmkoľvek iný podobný nástroj sledovania, musí byť predovšetkým poskytnutá možnosť odmietnúť tieto obmedzenia osobnej slobody bez toho, aby za to boli akýmkoľvek spôsobom potrestaní. Nie ako pán Marček, že sa mu vyhrážajú, že bude potrestaný. Mrzí ma to. Mňa to mrzí, že to zrušil, lebo sme tu. A z celého Slovenska, z ďaleka. A platili sme autobus a vlaky a nie sme bohatí. Vás ste ho zavreli a trčal tam. Tiež sa zamyslíme nad očividným rozporom tých, ktorí uskutočňujú politiku drastickej kontroly populácie a zároveň sa prezentujú ako záchrancovia ľudstva. A to bez akejkoľvek politickej alebo sociálnej legitimity. Napokon politickú zodpovednosť zástupcov ľudu nemožno v žiadnom prípade zveriť do rúk expertom v úvodzovkách, ktorí si môžu skutočne nárokovať akúsi imunitu pred trestným stíhaním, čo je prinajmenšom znepokojivé. Genocída slovenského národa. Nechcem sa rozťahovať. Dôrazne pokračujem v tej výzve arcibiskupa Vigano plus ostatných. Dôrazne vyzývame médiá, aby sa zaviazali poskytovať presné informácie a netrestali nesúhlas s tým, že sa uchýlia k formám cenzúry, k čomu často dochádza na sociálnych sieťach, v tlači a v televízii, že vás vymažú. Poskytovanie presných informácií si vyžaduje. Cenzúra je zakázaná. Poskytovanie presných informácií si vyžaduje, aby zazneli aj názory iných ľudí, ktorí nie sú v súlade s jednostranným spôsobom uvažovania. Tak je občanom umožnené vedome posúdiť skutkový stav veci bez toho, aby boli výrazne ovplyvnení straníckymi zásahmi alebo mainstreamovými médiami vygumovaní na čisto. Demokratická a čestná diskusia je tým najlepším prostriedkom na elimináciu rizika zavedenia jemných foriem diktatúry, ktoré sú podľa všetkého horšie ako tie, ktoré sme zažili. Komunistickú.
tak toto bude ešte horšie. Nakoniec, ako pastieri zodpovední za Kristovo stádo, nezabúdajme, že cirkev pevne trvá na svojej autonómii spravovať seba samú, konať pobožnosti a učiť. 15. septembra na 7 bolestnú bola zrušená púť v Šaštíne. Pán farár v Stupave a pán farár v Plaveckom štvrtku vyhlásili, že nechoďte tam, bratia a sestry, lebo ani súkromne, lebo sa vám môže stať, že vás do baziliky ani nepustia. No tak ich ani nepustili. A toto je proti autonómii, ako hovorí arcibiskup Viganov, proti autonómii a slobode náboženskej. Z tohto dôvodu si ako pastieri rozhodne uplatňujeme právo autonómne rozhodovať o slávení omše, o sviatostiach, rovnako ako požadujeme absolútnu autonómiu vo veciach bezprostredne spadajúcich do našej jurisdikcie, ako sú liturgické normy a spôsob podávania, príjmania a vyslovania sviatostí. Štát nemá žiadne právo z akýchkoľvek dôvodov zasahovať do cirkevnej suverenity. Cirkevné orgány nikdy neodmietli spoluprácu so štátom, ale takáto spolupráca neoprávňuje civilné orgány ukladať akékoľvek zákazy alebo obmedzenia týkajúce sa verejných bohslúžieb alebo výkonu kňazskej služby. Z histórie vieme, že keď boli mory, epidémie v minulosti, tak kto bol posledný, kto sa venoval tým chorým? No to boli kňazi, mnísi, mníšky a veriaci. A nezatvárali sa, a nebáli sa. Tak kde je naša viera? Preto žiadame, radi by sme pozvali všetkých ľudí dobrej vôle, aby sa nevyhýbali svojej povinnosti spolupracovať pre spoločné dobro, každý podľa svojho stavu a možností v duchu bratskej lásky. Cirkev si želá takúto spoluprácu, aby sme sa zjednotili, aby sme sa zaujímali, aby sme informovali tých neinformovaných alebo vygumovaných. Ale tá spolupráca so štátom nemôže ignorovať rešpektovanie prirodzeného práva alebo záruku individuálnych slobôd. Občianske povinnosti, ktorými sú občania viazaní, sa vzťahujú na to, že štát bude uznávať ich práva. Všetci sme povolaní nazerať na súčasnú situáciu cez prizmu Evanília. Znamená to zaujať stanovisko buď s Kristom alebo proti Kristovi, buď s dobrom alebo proti zlu. Tu sa nedá lavírovať. Tu sa nedá zvolať nejaký meeting a potom ho zrušiť. Buď mám strach, alebo som s Kristom a nebojím sa. Som za dobro. Ja to mám ľahšie ako vy, lebo ja ženu a deti nemám. Ja vás chápem, že sa bojíte možno o svoje rodiny, ale strach nás rozdeľuje a ovláda. Znamená to zaujať stanovisko. Nedajme sa zastrašiť alebo vystrašiť tými, ktorí nás chcú presvedčiť o tom, že sme v menšine, že sme vraj v menšine. To nie je pravda. Dobro je oveľa silnejšie a rozšírenejšie, než by nás o tom svet, médiá, politici chceli presvedčiť. Bojujeme s neviditeľným nepriateľom, ktorý sa občanov snaží rozdeliť. Oddeliť deti od rodičov, čo sa v západnej Európe deje, že berú deti. A dajme si pozor, aby to tu nebolo. Študentov od učiteľov, vnúčatá od starých rodičov oddeliť a zákazníkov od predajcov. Nedovoľme, aby storočia kresťanskej civilizácie boli zmazané pod zámienkou vírusu a ustanovila sa ohavná technologická tyrania, v ktorej bezmenní a beztvári ľudia môžu rozhodnúť o osude sveta tak, že nás zavrú do virtuálnej reality. Že si budeme facebookovať a nebudeme sa stretávať. Ak toto je plán, kam nás chcú mocnosti tejto zeme dostať, vedzte, že Ježiš Kristus, kráľ a pán nad dejinami, sľúbil, že pekelné brány ju nepremôžu. Takže sme silní. Preto zverme vládnych predstaviteľov a všetkých, ktorí rozhodujú,
o osude národov všemohúcemu Bohu, aby ich osvietil a sprevádzal v čase veľkej krízy. Tiež by mali na pamäti, že tak ako nás bude súdiť nás pastierov, bude Pán Boh súdiť za stádo, ktoré nám zveril, bude súdiť aj vládnych predstaviteľov za národy, ktoré mali povinnosť brániť a spravovať. S vierou prosme Pána, aby chránil cirkev a svet. Nech Najsvätejšia Panna Mária, pomocnica kresťanov, rozdrví hlavu starého hada a porazí plány detí temnoty. Teraz dám požehnanie. Kto je kresťan, nech sa prežehná. Kto je nekresťan, tak všetko dobré. A dám požehnanie celému Slovensku. Neste to domov. Pán s vami. Nech vás a vašich blízkych žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Ďakujem. Hurá, hurá! Nie, povedz ty, ja poviem nakoniec. Ale už je koniec. Tak ja už nemám, už je tu asi koniec tohto nášho zhromaždenia improvizovaného. Takže vidíme, že je tu naozaj predsa len veľa odvážnych ľudí tu zostalo. To znamená, my môžeme byť takým jadrom, a ako jadro už musí naozaj začať koncentrovať to nejaké úsilie celého našeho národa, celého našeho ľudu, aby sme sa vlastne s touto fašistickou diktatúrou dokázali popasovať úspešne. Takže sloboda a sláva! Túto básničku, ktorú vám dnes prečítam, som napísala už pred 5 rokmi. Je veľmi aktuálna v tejto dobe a ja sa sama čudujem, ja som ju nechcela povedať, ale z hodou okolností nejako sa mi ráno som ju prečítala a začali mi tie slzy. A som si uvedomila, že už pred 5 rokmi som vedela viac než kdokoľvek z vás. Mraky sa sťahujú. Ťažko je byť zobudeným. Ťažko sa zaspáva. Málo času, veľmi málo, k činom nám ostáva. Čierne mračná nad hlavami. Vetry k nám sťahujú. Predkovia nás nevedomých bezmocne varujú. Neverte tým, čo našu zem pre seba rozkradli. Na našej biede, zúfalstve, zlodejstvom zbohatli. Nestačí im, chcú nás zabiť, v našej krvi kúpať. Budeme si v hneve smútku v beznádeji zúfať. Chcú nás zbaviť ľudských práv, okovy nasadiť, zobrať nám naše deti. Je čas národ zodvihnúť sa, začať veci meniť. Nedovoliť viac hyenám slovenskú zem plieniť. Je čas národ na odplatu, zobrať im, čo nakradli. Preto mnohí slušní ľudia, jak žobráci, dopadli. Je čas kloniť sa k úcte tým, na ktorých sme zabudli, ktorí na tomto svete pre nás veľmi málo pobudli. Ľudia, bdite, tak znie z hrobov ich posvetný odkaz. Chráňte zem svoju sťah poklad na samý Boží príkaz. Chcú ovládnuť svet, chcú zničiť krajiny, chcú nás vyzabíjať, potupiť, zobrať nám dejiny. Chcú nás zbaviť ľudských práv, okovy nasadiť, zobrať nám naše deti, svoje zvrhlé chute ukojiť. Možno sme národ maličký, ale nie bezmocný. Je v nás krv predkov Slovienov, ti boli vždy mocní. Je v nás veľká sila ducha, zlomiť sa nedáme. V jednote je sila, spolu
tento ťažký boj vyhráme. Mor ho mor, národ môj, nedovolme, by zem našu zničili, čo predkovia naši ťažko v krvi, pote pre nás vykúpili. Na Tatrou sa blízka. Čo to nevidíte? Srdce strachom stíska. Či sa zobudíte? To bola taká bodka asi za našim zhromaždením. Takže nezabudnime, že našou veľkou silou je pravda a láska. A my určite zvíťazíme. Ďakujem vám za účasť a vidíme sa určite na budúce. A hymnu si zaspievame. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo stálo, to Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo, ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. V noci bola veľká búrka a boli veľké hromy, blesky, tak hádam sme sa zobudili. Zobudili, ale čo ostatní?